Volám sa Michal Krištofík, mám 43 rokov. Narodil som sa v Žiline a celý svoj doterajší život som prežil mojej milovanej Terchove. Som synom Pavla Krištofíka a Evy rodenej Moravčíkovej. Otec v minulosti pôsobil ako starosta našej obce. S manželkou Aničkou máme 4 deti. Pracujem v oblasti služieb a informačných technológií. Veľmi ma zaujíma, čo sa v obci deje alebo aj nedeje, a aj preto som už 12 rokov poslancom obecného zastupiteľstva. Počas môjho pôsobenia v zastupiteľstve, aj mimo neho, som sa v Terchovej zblížil s činorodými ľuďmi, ktorí majú podobné hodnoty ako ja a zároveň sa neboja nových a kreatívnych nápadov. Stretávali sme sa pri športových, kultúrnych či spoločenských udalostiach a čoraz častejšie debatovali o terchovských témach. Každý z nás má chuť, energiu, ale hlavne schopnosti meniť našu Terchovu k lepšiemu, čo dokazujú mnohé aktivity, na ktorých sa v Terchovej roky zúčastňujeme. Toto pozitívne nadšenie pre veci verejné sa pretavilo do vtipného označenia Miestna iniciatíva šikovných občanov, skratke MIŠO. Prijal som dôveru kolegyň a kolegov stať sa lídrom MIŠO tímu a zároveň kandidátom na starostu obce Terchova, aby sme ponúkli naše vízie širšej terchovskej verejnosti. Pod môjim vedením sme vytvorili volebný program, ktorý sme nazvali Terchovská sedmička. Je to vlastne súbor 21 šikovných riešení, zameraných na rozvoj 7 základných oblastí života v našej obci. Vedeli ste, že 1% volebnej účasti v Terchovej znamená 33 hlasov? Pri 10% naviac je to už 330 hlasov. Ak aj vás, tak ako aj mňa, zaujíma, čo sa v našej obci deje alebo aj nedieje, príďte voliť, pretože aj ten váš hlas.